OK, čaute ľudia, dneska vás vítame u tohto videa, ja Ravix. Čaute ľudia, dajte odber mňa aj Bitrixovi. Presne tak, dajte odber, nech čo najskôr dám 100. A toto challenge bude takáto, že musíme trafiť fľašku, ktorá bude v brane. A my budeme dávať level 1, level 2 a takéto veci. A proste ten, kto ju prvý trafí, tak potom obidvaja ideme na level 2. Pinkel. Takže... skoro. Proste kopať do tejto fľašky, toto bude terč, kto trafi fľašku, bude mať bod. Presne tak, fľaška je terč. Takže poďme na video. Dobre ľudia, takže bude sa kopať z polovic, tak z štvrťky ihriska, tak z 30% z polky a fľaška je terč a hráme do 5 bodov. Presne tak, toto je level 1 až do level 5 bavíme. Áno, a bude sa všade strieľať fľaša, že napríklad, že teda je v strede, naľavo, napravo a proste chápete ako. Presne. Dobre, Bitrix? Poď. Yes, je to tam. Idem do level 2. Joj! To vôbec nie je dobré pre mňa. Za toto dajte odber. A keď dám aj ja teraz, musíte mu dať aj like. Dobre. Takže teraz by som to mal dať a dáte mu like na video. Baila. To sa nepočíta. OK, ľudia, idem na level 2. Level 2 bude kus ťažší, ale musím. OK, ľudia, je tu level 2 a je tu kus rozdiel, je to naľavo. Takže bude to kus ťažšie. A že či pôjdem na level 3, to sa uvidí. Dajte odber. Nepôjdeš. Nie, fú. Nie, nevadí. A to čo je? OK, level 2 ľudia. Nie. Nič? Je to kus ťažšie. OK, level 2 pokračuje, tretí pokus. Posuň mňa. Ja to cítim. A to čo? Kde kopem do zádku? To fľaše sa neviem. Ľudia, tomu sa hovorí amatér. Fľaše! Takej hnusnej, zelenej, šrekovej. Nie. Fú. To bolo tesno. Nie. Takže fľaška môže zostať na jednom mieste. Si zaslúži like a odber pre Bitrixa. Aj pre tú oázu. Aj pre fľašu, dajte F-ko pre fľašu, lebo zažíva veľké bolesti s loptou. Oáza sa snaží, chytá dobre. Ale chytá. Tam krásnu fľašu. Prav. Teraz. Skrá. A taktiež dám teraz comeback, takže sledujte toto. Svetý comeback. Severný comeback. Už som sa zlákol, že ma dobehol. Dorážka. No tam jak ja. Dorážka. Nahraj mi teda zadná. Si vole. Skoro. Teraz dám. A teraz. Dobrá. Ja viem, že bola dobrá. A asi nie. Skara. Oj. Pas mi.
Nič. Pass me, check please. More. To nie je možné. To bolo tesné. Ale ja, že už si trafil. A ja. Poď! To je tak isté, jak ja. Čo ti šibe? Nie. Ty si tomu zabránil, ešte jeden pokus mám. Nebol! To by sa Ani by zatočilo. nebol! Sí, koks. Dobre. Teraz by som dal level 1. To co bolo? Nie. Ty vole. Poď! Yes! Ja. Poď, zaď. Presne Dobre. do vrchnaka. Čo? Presne do vrchnaka. Čo? Presne do vrchnaka. Dobre, to je level. Ľudia. Level 3. Level 3, no dobre. OK. Dobre, toto je level 3, ľudia. Level 3. To už bude kus ťažšie. Teraz nie na prvý šup by som dal level 3. To sa nestane, ale snažím sa aspoň. Trafil som! Nie. To je teraz ďalšie Brno, niekedy, že bavíme Brno challenge. Crossbar nedal by som. No. To tam by si dal, jak je flaška. Len máme problém. Jaký? Nedotiahnem. Môžeš. Skoro. Aha, tam jak spada. Abo tak ju necháme. Tá deda, čo si? Ja to netrafím, ľudia, ale ja sa posnažím aspoň. Tu už som automaticky prehral. OK, ľudia, ideme na to. Ciky, caky, ciky, cak. Jaj! To bolo veľké tesné. Joj. Ale pekne sa točila. Nekop. Kedaj. Už som vyrástol, vieš prečo? Miloša natiahol. Nie, pozeraj. Už sa viem chytiť o brvno. Ok. Som vysoký. Čuchol som sa o zem. Spadol, vidíš? Spadol fľaša. Dáme, že remíza na budúce part 2. Dobre. Dobre ľudia, toto bude môj posledný kop, pretože je to dosť dlhé video a neviem, sa do neho trafiť, do toho terča. Ale vyskúšam, keď to teraz dám, možno, že vyhral som, možno, že... Ale to je taká malá šanca, takáto presne taká, že toto vlastne ten terč dám. OK, dávaj. Dobre, nič. Ľudia, je to remíza pre part 2, dajte like a odber Bitrixovi, aby dosiahol 100 odberateľov. Dajte aj mne odber, aby som získal 1100 odberateľov. A toto by bolo na ne všetko asi. Takže dajte like a odber, pokiaľ ste sa pobavili u toho videa. Toto bol jaký gol. Pre part 2 dajte odber a už toto by bol koniec videa, záver. Tak, čaute. Čau.